Tak, milí bratia a sestry, počúvali sme pozorne dnešné druhé čítanie a možno na nás pôsobilo tak trošku ťažšie pochopiteľné. Takže poďme na to. Apoštol Pavol hovorí, že sú ľudia, ktorých Boh predpoznal a tých predurčil, že sa stanú podobnými obrazu jeho syna. A tých, ktorých takto predurčil, tak ich aj povolal, ospravedlnil a oslávil. Prvá otázka, ktorú nám toto Božie slovo kladie, je: ste vy tí predurčení pre večný život a pre Božiu slávu? Ste predurčení? A kto vlastne rozhoduje o tom, či ste predurčení alebo nie? Počúvajte, niektorí oddelení bratia, nekatolíci, kresťania napríklad vyznávajú teóriu, že Boh, keď stvoril človeka, tak už vopred niektorých predurčil na spásu a niektorých predurčil na zatratenie. Tí, ktorí sú predurčení na spásu, tak môžu robiť, čo chcú, aj tak budú spasení v nebi, aj keď v skutočnosti vôbec nemôžu robiť, čo chcú, pretože nemajú žiadnu slobodnú vôľu a Boh proste rozhodol, že budú dobrí, zbožní, svätí a po smrti v nebi a bodka. A potom sú druhí, o ktorých Boh rozhodol, že budú navždy zatratení v pekle a tí môžu robiť, čo chcú, aj tak budú v pekle zatratení, ale ani oni nemôžu robiť, čo chcú, lebo Boh vopred určil, že oni budú zlí, hriešní, bezbožní, neveriaci a po smrti budú zatratení v pekle a Boh vopred každého človeka nezvratne, neodvolateľne takto predurčil. Je to desivá a hrôzostrašná predstava, úplne hororová. A samozrejme, všetci tušíme, že je to nejak inak. Ak chceme porozumieť tomu, kto vlastne je predurčený a prečo je predurčený a čo to všetko znamená, tak musíme ísť k tomu Pavlovmu slovu, ktoré je predpoznal. Všetkých týchto Boh najprv predpoznal. A to je niečo, čo je veľmi podobné aj tomu, čo my bežne robíme. V jednej farnosti sme mali jednu rodinu, ktorá bola hrozne veľká, rozvetvená a keď si spravili také malé rodinné stretnutie v takom užšom kruhu, tak zaplnili kultúrny dom. Predstavte si, že aj vy sa rozhodnete urobiť takúto oslavu, stretnutie, pozvať ľudí a rozpošlete 200 pozvánok. A 200 ľudí povoláte, pozvete na svoju hostinu. A samozrejme na pozvánku napíšete: prosím, potvrďte svoju účasť. A vám sa vráti späť 86 odpovedí. 86 ľudí vám povie: ja na tú hostinu veľmi rád prídem. V tej chvíli už vopred viete, vopred poznáte, ako by povedal Pavol, predpoznali ste, že týchto 86 ľudí bude na vašej oslave. Takže čo urobíte? Objednáte sálu pre 200 ľudí? Objednáte 200 nocľahov? Objednáte 200 obedov? Nie, 86. Len pre tých, ktorí prídu, že? A s tými, ktorí prídu, s tými 86, sa budete tešiť, veseliť, jesť, piť, tancovať, spievať a zažijete krásnu oslavu. A tých zvyšných 114 tam nebude. Prečo tam nebude? Vy ste rozhodli, že nebudú, predurčili ste ich vopred, týchto 114 tam nechcem mať. Nie, nebudú tam jednoducho preto, že sa rozhodli, že vaše pozvanie nepríjmu, že tam neprídu. Z najrôznejších dôvodov, ale proste neprídu. A pretože sa rozhodli neprísť, no tak ste im ani nepripravili nocľah, ani ste pre nich nepripravili miesto pri stole, proste ste s nimi vôbec nerátali. Presne toto hovorí Božie slovo. Ježiš hovorí, veľa je povolaných, ale málo je vyvolených. Pravdou je, že povolaní sú úplne všetci. Božie slovo hovorí, že Boh chce, aby všetci ľudia spoznali pravdu, všetci ľudia boli spasení. Keď ste boli pobirmovaní, tak vám
Boh nepovedal, choď ale len k niektorým hlásať evanjelium, nie ku všetkým, len čo ti ukážem k tým vopred vybratým. Nie, povedal, choďte do celého sveta, ku všetkým ľuďom. Úplne všetkých ľudí, ku ktorým sa dostanete, urobte kresťanmi a mojimi učeníkmi. Toto je poslanie, ktoré sme každý jeden vo sviatosti birmovania dostali. No a potom ide o to, kto z nás na toto pozvanie odpovie. Ten, kto na toto pozvanie odpovie a príjme ho, tak to je ten, o ktorom Boh vopred vie, predpozná ho, vopred pozná. Áno, tento človek prijal pozvanie na svadobnú hostinu baránkovú, na veľkú večnú hostinu s mojím synom v nebeskom kráľovstve, tak preňho vopred pripravíme miesto. Je už vopred určený, že bude sedieť a stolovať s mojím synom pri nebeskej hostine, keby sme chceli používať tento obraz a túto symboliku. A preto samozrejme bude aj ospravodlivený, bude premenený a bude spolu s mojím synom oslávený. Takže dali ste Pánu Bohu pozitívnu, kladnú odpoveď na toto pozvanie? Prijali ste pozvanie do neba? A v čom vlastne to prijatie pozvania spočíva? Počúvali ste dobre tento text? Apoštol hovorí, že tí, ktorí toto pozvanie, sú tí, ktorí milujú Boha. Toto je odpoveď na toto pozvanie. Že sa rozhodnem milovať Boha. Že tak, ako Boh prvý miloval mňa, tak presne tak budem ja teraz milovať Jeho. Že chcem vstúpiť do tohto vzťahu lásky. Pretože toto je nebo. Ak dáme stranou všetky symboly a obrazy, tak zistíme, že nebo, tak ako hovorí katechizmus, bod 1024, to je dokonalý život a spoločenstvo lásky s Najsvätejšou Trojicou. Kedy milujeme tak, ako sme milovaní. Kedy tvoríme dokonalú jednotu lásky s Bohom i navzájom. Tak, ako nám Ježiš Kristus dal to jediné prikázanie, milovať sa navzájom tak, ako On miluje nás. Keď povedal, že vstupenkou do Božieho kráľovstva je milovať Boha celým srdcom, celou dušou, celou silou a každého blížneho ako seba samého. Takže druhá otázka, ktorú nám dnešné Božie slovo dáva, je: milujete Boha? Milujete ho? Áno? Vlastne ani nemusíte odpovedať, lebo na túto otázku odpovedajú naše skutky. Preto Božie slovo hovorí, že každý z nás je posúdený podľa našich skutkov. Takže podľa čoho môžeme poznať, či niekto Boha milujeme alebo nemilujeme? Jedna taká vec, veľmi bežná, je postoj k hriechu. Ak som sebecký človek, ktorý Boha nemiluje a na Bohu mu nezáleží, tak nemám problém hrešiť. Nerobím si z toho žiadne veľké výčitky, ani v tom nevidím žiaden problém. Poviem, však som človek hriešný, no tak to je normálne, že hreším, každý človek hreší, no tak však Pán Boh je dobrý, Pán Boh je milosrdný, Pán Boh ma za to hádam nepotrestá, ani nezatratí v pekle, no tak nemusím si robiť žiadne starosti, nemusím kvôli tomu plakať ani nariekať. A ešte keď sa budem chodiť pravidelne spovedať, povedzme raz do mesiaca, aby som sa vždy tak očistil od všetkých tých hriechov, tak je vlastne všetko v poriadku. Takmer by sme až citovali z toho reformátora, že kresťanstvo to je trénovanie sa v pocite, že hoci hrešíš, nemáš hriechy, lebo všetky tvoje hriechy sú prehodené na Krista, on za ne platí, on za ne trpí, on ťa z nich očisťuje, takže vôbec sa nemusíš strachovať alebo znepokojovať kvôli tomu, že si hriešný človek a hrešíš. Ale čo ak milujeme Boha? Božie slovo hovorí, že ten, kto miluje Boha, už nehreší. Ten, kto miluje Boha, dokonca už nemôže hrešiť. A není v tom nič magické, zázračné ani nepochopiteľné. Pretože, počúvajte, ak niekoho milujete, dokázali by ste mu ublížiť? Dokázali by ste zarmútiť toho, koho milujete? Sklamať toho, koho milujete? Zraniť toho, koho milujete? Odporovať tomu, koho milujete?
Skaziť dielo, na ktorom pracuje ten, ktorý miluje? Odmietať milovaného? Dokázali by ste to? Predstavte si svojich rodičov, svoju mamu, ktorú milujete, máte radi svoju mamu, že? Udreli by ste ju? Trápili by ste ju? Alebo by ste radšej povedali, viete čo, radšej mňa trápte, zabite ma, krájajte ma, rešte, robte so mnou, čo chcete, ale toto v žiadnom prípade. Toto je láska. Ak milujete, už nemôžete hrešiť. Už ste ako Dominik Savio, ktorý hovorí, už radšej zomrieť, ako hrešiť. Nie preto, že by sa bál pekla, ale jednoducho preto, že ako by ste mohli voči niekomu, koho milujete. To sa nedá. Alebo je tu druhý znak. Ten, ktorý nám dnes našepkáva Šalamún v prvom čítaní. Boh sa mu zjaví a hovorí mu, Šalamún, žiadaj, či čo chceš a dám ti. Väčšina ľudí by sa cítila, ako keby vylovila zlatú rybku a rozprávkového džína v jednom. A okamžite by začali myslieť na seba. Sebecký človek by samozrejme myslel na seba a začal by, no tak, Pane Bože, samozrejme dobrú manželku alebo manžela, pokoj v rodine, samozrejme zdravie, dlhý život, no aj ten majetok nejaký, tie peniaze, však vlastne aj celkom dosť by ich mohlo byť. A niekto by možno povedal, tak aby som bol slávny, aby som čosi dokázal, aby, ja neviem čo všetko, kráľ by si možno pýtal moc, vládu, porážku nepriateľov a podobné veci. Lenže Šalamún miluje Boha. A preto má ten postoj, ktorý o 1000 rokov neskôr vyjadrí John Fitzgerald Kennedy v tej svojej jednej z najslavnejších vied, keď hovorí, nepýtajte sa, čo Amerika môže urobiť pre vás, pýtajte sa, čo vy môžete urobiť pre Ameriku. Šalamún sa vôbec nepýta, čo Boh môže urobiť pre neho. Ale hovorí, Bože, ty si mi zveril zodpovednosť za tvoj ľud, za tvoj národ. Aby som mu bol dobrým vladárom, aby som slúžil im, aby som slúžil tebe, aby som splnil očakávania, ktoré odo mňa máš, tak prosím ťa, pomôž mi, aby som ti mohol slúžiť. A toto je druhý znak lásky. Sebecký človek sa pýta, čo môže od Boha získať a ako to môže od Neho získať čo najlacnejšie. Pane Bože, čo mám urobiť preto, aby si ma požehnával, aby si ma netrestal, aby som sa po smrti dostal do neba? Stačí v piatok nie jesť mäso, dodržiavať desatoro a chodiť v nedeľu do kostola? Alebo stačí do toho kostola prísť len tak občas? Alebo vlastne ani netreba vôbec chodiť a stačí, keď sa občas pomodlím? Alebo stačí, keď v teba verím? Alebo stačí, keď nikoho nezabijem a nespravím žiadnu strašne zlú vec? Pane, kde je to minimum, ktoré keď splním, tak dostanem všetko a po smrti budem v nebi šťastný a blažený a tu na zemi ma budeš požehnávať? Tak to sa pýta sebecký človek. Ten, kto miluje, sa pýta inak. Ten, kto miluje, sa pýta, Pane, čo môžem pre teba urobiť? Ako ti môžem slúžiť? Ako ti môžem slúžiť ešte viac, ešte lepšie? Čo môžem pre teba urobiť? Pretože to je láska. Láska znamená, že túžite, ako sa hovorí, pre milovaného aj modré z neba zniesť. Ak milujete Boha, urobíte pre neho čokoľvek. Pane Bože, povedz mi, ukáž mi, povedz, čo mám robiť, kam mám ísť, pôjdem, urobím, spravím, čokoľvek, všetko. A vám povie, cirkev vám to hovorí, vyučuje vás. Fajn, super, urobím všetko, čo mi hovorí, všetko, k čomu ma pozýva. Svoj život zasvetím tejto službe, lebo jednoducho Boha milujem. Nejde mi o to, čo ja za to dostanem. Nepýtam sa, čo Boh môže urobiť pre mňa. Ale neustále sa pýtam, čo ja môžem urobiť pre Boha. Takže toto sú znamenia, toto sú znaky, ktoré veľmi pravdivo odhaľujú, koho v skutočnosti milujeme a kvôli čomu vlastne žijeme a aké miesto v našom živote má Boh. A ak takto Boha milujeme, potom sme prijali pozvanie. A ak sme to pozvanie prijali, potom sme vyvolení, potom sme predurčení, potom sme
ospravedlnení, ospravodlivení a potom sme oslávení s Kristom. Na záver len 3 veci. Prvá vec, ktorú nám povedia psychológovia, že táto láska nie je pocit, nálada, emócia, o ktorej by ste si v duchu povedali, no tak čo, ja to tak v sebe nejak necítim, ja nemám ten pocit, ja neviem, ja to tak nejak neprežívam. Láska je rozhodnutie. Celkom obyčajné rozhodnutie rozumu a vôle. Rozhodnutiu chcem takto milovať. Chcem byť takto verný. Bez ohľadu na to, čo pri tom cítim, bez ohľadu na to, akú náladu mám, bez ohľadu na všetko ostatné. Preto by sme mohli povedať, že iným slovom pre lásku je slovo vernosť, oddanosť, služba. Druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že táto láska je ovocím viery. Keď ste uverili, že Boh prvý takto miluje vás. Že Boh prvý je ten, ktorý vám nikdy neublíži. A ak niekto zostane v pekle, tak nie preto, že Boh ho tam predurčil a poslal a odsúdil, ale preto, že on sám sa rozhodol, že nechce do tohoto blaženého spoločenstva lásky vstúpiť. Boh je prvý, ktorý sa kvôli vám zriekol seba samého a stal sa človekom. Boh je prvý, ktorý sa rozhodol pretrpieť spolu s vami každé vaše zlo, každý váš hriech, každú vašu bolesť, každé vaše utrpenie, aby vás mohol pozvať do blaženej jednoty so sebou. Boh je ten prvý, ktorý svoj pozemský život za vás obetoval na kríži a vylial svoju krv. A Boh je ten prvý, ktorý pri každej svätej omši vás pozýva do tohto spoločenstva lásky a dáva vám svoje vlastné telo, dáva vám svoju vlastnú krv, seba samého, svoj život, úplne všetko. Starí cirkevní otcovia v staroveku radi citovali grécky preklad Starého zákona, kde sa na jednom mieste hovorí: Syn môj, ak si pozvaný na hostinu k veľmožovi, dobre si pozri, čo ti prestreli a čo ti ponúkli, a maj na pamäti, že ty budeš musieť jemu potom vystrojiť rovnakú hostinu a predložiť to isté. A oni to vzťahovali na Eucharistiu. A hovorí: dobre si všímaj, čo ti Boh dáva. Pretože ak pristúpiš k tomuto stolu, aby si jedol Božie telo a pil Božiu krv a živil sa Božím životom, tak pamätaj, že aj ty musíš prestrieť rovnako. Nie preto, že by ti hrozil za to nejaký trest, ale pretože je to celkom obyčajná požiadavka spravodlivosti. Ak Boh dáva život, potom aj ja dám život. Ak on dáva seba, aj ja dám seba. Ak on vylieva krv, aj ja vylejem krv. Ako on mne, tak ja jemu. A tretia vec, toto je nebo. Toto je nebo. Nie je podmienka neba. Nebo je, keď milujete Boha tak, ako on miluje vás. A keď vstupujete do tejto, znova si to zopakujme, dokonalého života, dokonalej jednoty, dokonalej lásky Najsvätejšej Trojice. Ale stále platí, že na to, aby sme toto pozvanie prijali, aby sme takto milovali, stačí uveriť a rozhodnúť sa. Nie je v tom nič magické, nadprirodzené, nič mimo naše možnosti alebo schopnosti, nič mimo našu kompetenciu a rozhodovanie. Je to prosté rozhodnutie. Ak sa teraz v tejto chvíli rozhodneme, že chceme takto celý, úplne bezvýhradne, bezpodmienečne patriť Bohu tak, ako sa on rozhodol patriť nám, slúžiť mu tak, ako on slúži nám, dávať sa mu tak, ako on dáva sa nám, patriť mu tak, ako on sa rozhodol patriť nám. Ak to teraz v tejto sekunde urobíme, tak to môžeme urobiť. Tak milujeme. Tak nám všetkým prajem, aby sme uverili, aby sme dali túto odpoveď lásky na Božiu lásku a aby sme mohli žiť s istotou, že sme vyvolení a predurčení. A keby sme náhodou pochybovali, tak Božie slovo hovorí, že sám Duch Svätý príde k nám a bude nám potvrdzovať,
že už naozaj sme Božími deťmi. Amen.